čo znamená sebaobrana pre ženy? Ženy. Hryzenie, škriabanie, kopanie. To všetko je povolené. Nezlomia sa im pritom nechty? Zlomia. Ale musia ostať zapichnuté v tele útočníka. Ste silné, sebavedomé ženy. Ak raz povieš nie, musí to znamenať nie. Pardon, môžeme ešte k tomu venčeku? Nie! Inštinkt zabijaka. Muži sú síce silnejší, ale mentálne. Mentálne sú hlboko pod nami. Čo to chcú títo? To sú naše roztomilé učebné pomôcky. Výborne, výborne. Správne, áno. A teraz si povieme niečo o najsilnejšej ženskej zbrani. O pušatke? Nie. O poriadnej šupe medzi nohy, poď sem. Postav sa, vystri sa. Predvediem. Končím. Gabo, veď aj tak nemáš žiadne gule. Hovorila som vám, že máme návrh. Na budúce vás naučím cikať postojačky.